Vážená pani riaditeľka, vážené dámy, vážení páni, milí hostia, milí mladí priatelia, som nesmierne rád, že som sa mohol zúčastniť tohoto skvelého podujatia. Vidím, že záujem je veľký. Som rád, pretože ten vesmír je vec naozaj zaujímavá. O vesmír sa človek zaujíma od prvopočiatku, odkedy začal sledovať dianie okolo seba. V podstate vždycky dvíhal k nebu svoje oči a sledoval, čo sa tam deje, mnohokrát s úžasom. Mnohokrát sa naučil určité cykly, pravidelné opakujúce sa deje na tom vesmíre, v tom vesmíre a na základe toho mnohokrát aj riadil svoju činnosť. Aj keď pozorujeme a sledujeme a učíme sa o vesmíre strašne dlho, vieme o ňom naozaj málo. V skutočnosti si môžeme povedať, že poznáme asi 4% vesmíru, to znamená, že vieme 100%, že takto to je, aj keď mnohokrát prídu nové poznatky, ktoré aj to niekedy spochybňujú. Zhruba nejakých 20-24% vieme nejakým spôsobom matematicky alebo teoreticky odôvodniť, že asi takto by to malo fungovať a zbytok je v tom vesmíre niečo, o čom nevieme ani ako to nazvať, pretože nevieme, čo to je, nevieme, ako to funguje, len vieme, že také niečo by tam malo v tom vesmíre byť, lebo bez toho by ten vesmír nefungoval. Tým niečím je buď čierna hmota, antihmota, čierna energia, antienergia, dávajú sa tomu rôzne názvy. Takže naozaj ten vesmír je zaujímavá vec a stále je na ňom čo sledovať, stále je na ňom čo skúmať a stále je na ňom čo poznávať. Ale prejdeme ku konkrétnej veci a to je pilotované lety do vesmíru. Človek začal lietať do vesmíru prvým letom človeka, ktorý bol občan Sovietskeho zväzu, Jurij Alexejevič Gagarin. Odtedy už ubehli desiatky rokov a tá kozmonautika sa posunula. Dokonca už ľudská noha vkročila aj iné vesmírne teleso. Tým telesom bol mesiac a teraz sa zase pokúšame po 50 rokoch na ten mesiac opäť vrátiť. Súčasťou tohto kozmického diania bola aj vesmírna misia Štefánik. A teraz začnem. Dovolíte, trošku si sa uvoľním, lebo to bude, ja sa rozohním a potom sa budem fodiť. Všetko to začalo v podstate v roku 1997, keď ruská strana navrhla Slovensku, že časť toho obrovského dlhu, ktorý zdedila ešte z čias Sovietskeho zväzu, ako nástupnícky štát, môže byť splatená tým, že pripravia dvoch občanov na let do vesmíru. Slovenská republika s tým súhlasila, aj keď v tom období boli okolo toho veľké diskusie, že či sa tie peniaze nedajú využiť efektívnejšie, napríklad na stavbu škôl, nemocníc alebo niekde do zdravotníctva a podobne. Problém bol v tom, že preto nám to Rusi ponúkli, lebo nemali ani peniaze, ani materiály, ani tovary, ani nič, čo by mohli proste nejakým spôsobom to splácať. Tak toto bolo jedna z foriem, ktorou by mohli aspoň časť toho dlhu nejakým spôsobom odškrtnúť. Bolo rozhodnuté, že Slovensko príjme túto ponuku a potom to už zobralo všetko veľmi rýchly spád, pretože let bol naplánovaný na február 99. Z toho dôvodu bolo rozhodnuté, že do konkurzu na prvého slovenského kozmonauta sa môžu prihlásiť vojenskí piloti, nadzvukoví piloti, so zdravotnou klasifikáciou LA1, čo je najvyššia zdravotná klasifikácia, ktorá sa dá u nás dosiahnuť. Pretože tu bol veľký predpoklad, že niekto z nás bude spĺňať tie veľmi prísne požiadavky, ktoré boli kladené na človeka, ktorý by mal o tých pár mesiacov do toho vesmíru poletieť. Pri ilustráciu môžem povedať, ja keď som končil vojenské gymnázium v Banskej Bystrici, tak som sa rozhodol, že chcem byť vojenským pilotom a že chcem študovať na Vysokej vojenskej leteckej škole v Košiciach. So mnou sa rozhodlo 55 mojich spolužiakov, kamarátov, kolegov. My 55 sme absolvovali trojtýždňový náročný psychologický, fyzický, zdravotný a neviem aký výber v Ústave leteckého zdravotníctva v Prahe. A na záver nám povedali, že z týchto 55 sme tým sitom hustým prepadli len dvaja na nadzvuk a traja na podzvuk, to znamená dopravné letectvo, bombardovacie letectvo alebo bitevné letectvo a vrtuľníky. Takže už tu vidíte, že to sito bolo husté. Taktiež vojenskí letci pravidelne absolvujú takéto lekárske prehliadky, takže ich zdravotný stav je monitorovaný dlhodobo a tam bol malý predpoklad, že zrazu, keď niekto je 10, 15, 20 rokov zdravý, že by sa v priebehu krátkej doby jeho zdravotný stav mohol rápne zhoršiť. Bolo to na základe dobrovoľnosti. Mohol sa prihlásiť, kto má záujem z týchto vojenských letcov. Prihlásilo sa nás asi 35, nie že by nebolo viacej letcov, ale nie všetci našli tú odvahu
lebo vedeli, že ten výber a tie zdravotné prehliadky budú oveľa prísnejšie a náročnejšie ako na tie letecké. Už tie boli veľmi prísne a báli sa, že v rámci týchto prehliadok môže byť skrytá, odhalená nejaká skrytá, či už telesná alebo zdravotná indispozícia, o ktorej sa nevedelo a nielen, že nepoletí do vesmíru, ale príde aj o svoje milované povolanie nadzvukového pilota. Tak si povedali, ako sa medzi nami pilotmi hovorí, že lepší malý knipel, to je tá riadiaca páka medzi nohami, ako veľká lopata a povedali, nebudem ťahať čerta za chvost, radšej ja budem len tu na zemi poletovať s tými stíhačkami. Ako som povedal, prihlásilo sa nás asi 35. Absolvovali sme viac než 100 rôznych lekárskych, zdravotných, fyzických, psychologických testov, kde postupne sa ten okruh kandidátov zužoval. Bolo tam rôzne špeciálne vyšetrenia, okrem psychotestov. Zrengenovali nás od hlavy po pety, takže vám povedali, že by sme sa 5 rokov mali vyhýbať rengenu, lebo sme dostali na 5 rokov dopredu dávku rengenového žiarenia. Vyšetrenie ultrazvukom a všetkými tými prístrojmi. Pchali do nás kamery cez všetky otvory, aby zistili, či aj znútra to vyzerá tak dobre a zdravo ako navonok, či to nie je len pekný obal a vnútri pekné jablčko vnútri znité. Takže píchali do nás nejaké mierne radioaktívne látky a potom sledovali citlivými prístrojmi, ako to v tom tele cirkuluje, za aký čas, akými cestami sa to z toho tela dostane von. Pretože takýmito vecami sa človek v tom vesmíre stretne a potrebovali vedieť, či ten organizmus je schopný sa s tým vysporiadať, aby počas toho kozmického letu nedošlo k nejakým degeneratívnym zmenám, ktoré by už mali nevratný charakter. To znamená, že už aj po návrate na Zem by sa človek nedostal do pôvodného stavu, ako bol pred samotným štartom. Boli tam aj špeciálne vyšetrenia, ako napríklad vytiahli nás v podtlakovej komore, to je taká komora, ktorá sa dá hermeticky uzavrieť a tým, že sa s nej vysáva vzduch, tak sa vytvárajú podmienky, ako keby človek stúpal do výšky. Náš vytiahli do výšky asi 7,5 kilometra, tam sme si museli zložiť kyslíkové masky, ale v tých podmienkach, ktoré sú na výške 7,5 kilometra, čo je v podstate, sa hovorí 500 metrov pod hranicou prežitia, do 8 kilometrov sa dostanú už len veľmi trénovaní ľudia, to sú tí horoletci, ktorí zdolávajú 8000-ovky. A aj nie všetci to dokážu bez kyslíka, niektorí len s kyslíkovým prístrojom sa tam dostanú, pretože tam už je naozaj riedky vzduch, nízky tlak. Pre ilustráciu môžem povedať, že už na výške 5 km je o 50% nižší tlak ako tu na Zemi a to znamená, že aj o 50% menej kyslíka. Takže v tých podmienkach, aké sú na výške 7,5 km, sme si zložili kyslíkové masky a v tom riedkom vzduchu, v tom nízkom tlaku, pri nedostatku kyslíku a v tej zime, ktorá tam vznikla tým podtlakom, sme museli riešiť matematické príklady. Každý dostal A4, papier pred sebou a tam v riadku boli relatívne jednoduché matematické úkony. Sčítavanie, očítavanie, násobenie, delenie. A vždycky, keď pípol signál do sluchatiek, tak bolo treba začať počítať. Keď pípol signál, napísať výsledok. Zase pípol signál, ďalší riadok. Tu nešlo ani tak o to zistiť, kto aký je dobre v matematike, ale išlo to zistiť, ako si je človek schopný zachovať maximálnu mentálnu výkonnosť v tých extrémnych podmienkach pri nedostatku kyslíku, v zime, v nízkom tlaku. Bolo to vidieť, že niektorí išli zo začiatku jak kalkulačky a po pár minútach už začali písať len také kliky, háky, už začali odpadávať, museli im nasadiť kyslíkové masky. Bolo nás pár, ktorí sme dopočítali pekne až do konca. Ako som povedal, tam išlo len zistiť tú krivku výkonnosti, za akú dobu začne proste ten mozog už nefungovať tak, ako má a začne človek robiť chyby, alebo proste úplne ho vypne. Ten okruh kandidátov sa postupne zužoval, až sme nakoniec dostali 4 a my 4 sme potom vycestovali do Ruska, do hviezdneho mestečka, kde sa nachádza Centrum prípravy kozmonautov, kde sa pripravujú kozmonauti v podstate od počiatkov kozmonautiky, od Gagarina až do dnešnej doby. Tam sme absolvovali podobný maratón vyšetrení, plus nás ešte odviezli do Moskvy, kde je také špecializované zdravotnícke zariadenie, taký lekársky vedecký inštitút, ktorý sa stará len o kozmonautov a pilotov. Plus tam nás vyšetrovali, lebo ani na Slovensku neboli špecialisti, ani technické zariadenia, všetky, ktoré boli potrebné na to, aby nás dôkladne vyšetrili. Priamo v samotnom hviezdnom mestečku sme robili ešte vyšetrenie napríklad na centrifúge, kde nás tlačili až do 9G
a pri tých 9 Gčkách v podstate zisťovali, či sme schopní plnohodnotne fungovať. 9G to je preťaženie, pre ilustráciu 1G to je to, čo zazývame tu. Pri tejto gravitácii, ktorá je na našej Zemi, v podstate pri 1 Gčku v podstate 100-kilový človek má 100 kg, pri 2 Gčkách už je to 200 kg, pri 9 Gčkách už je to skoro tona. Pôsobí na vás obrovská sila, vy sedíte v tom kresle, tou rotačným pohybom vzniká tá odstredivá sila, ktorá imituje to preťaženie, tlačí vás to do kresla. Keď srdce nedokáže prekonať tú gravitáciu, to preťaženie, ktoré ťahá tie tekutiny, vrátanie krvi do spodnej časti tela a nedokáže mozog zásobovať krvou, tak sa to začne prejavovať nedostatok kyslíka tým, že mozog začína šetriť. Aby ušetril, tak začne sa to prejavovať najskôr, že človek stráca farebnosť videnia, začne vidieť len čierno-biele. Keď stále má nedostatok kyslíka, tak sa to zorné pole začne zužovať, človek pozerá ako cez trubku, len také tunelové videnie. A keď to trvá dlhšie a to srdce nedokáže tú krv do toho mozgu dostať s tým kyslíkom, tak vás proste vypne, nastane blackout, omdliete a ste omdletí, kým to preťaženie neklesne na takú hodnotu, kedy to srdce je schopné zase dostať tú krv s tým kyslíkom do mozgu a mozog zase môže ďalej pracovať. Aby zistili, či v podstate sme pri vedomí, tak sme mali nad sebou 180 stupňový taký okruh, na tom boli farebné žiarovčičky a keď nás točili tých 9G, tak sa rozsviecovali tie jednotlivé žiarovky, človek mal v ruke tlačítko, keď sa rozsvietila žiarovka, zmáčkol, že vidí, že svieti a musel povedať, aká je farba, aby zistili, či nestráca farebnosť videnia. Tým sa videlo na tom oblúku 180, či sa mu aj nezužuje zorné pole. A aby to nebolo také jednoduché, tak v podstate ešte do slúchatiek išiel signál, kde pípalo, píp, píp, píp. A keď prestalo pípať, tak človek musel povedať, že koľko medzi tými jednotlivými intervalmi píplo. Človek tam sedel, tlačil tlačítko, aby zabránil tomu odtekaniu krvi. Piloti to majú jednoduchšie, majú taký špeciálny oblek, ktorý sa pri preťažení nafúkuje a tým nám stlačí všetky svaly, brušnú dutinu, všetko. A tým, že stlačí svaly, tak v podstate nemá tá krv kam odtekať a človek je schopný vydržať to väčšie preťaženie. Tuto bolo bez toho obleku, takže človek musel maximálne zaťať všetky svaly, lítka, stehna, brušné svaly, ruky, všetko, maximálnu možnú mieru. Tým, že zatiaľ tie svaly, tak priškrtil tie cievy a pri tom preťažení nemohla tá krv odtekať do tých spodných častí a tým v podstate uľahčil srdcu. Takže mal pocit, že na ňom stojí malý slon, pretože pri tých 9 Gčkách pôsobila na ňo sila niekoľko desiatok kilogramov. Zároveň zaťaté všetky svaly, snažil sa aspoň trochu kyslíku dostať, že nadvihnúť ten hrudník, proste trošku dostať do neho, takže to vyzeralo červená, modrá, 7, musel proste dokázať, že dokáže aj v takýchto extrémnych podmienkach fungovať, lebo do takých extrémnych podmienok sa môže dostať pri havarijnom zostupe, keď zostupovali tzv. Balistickou krivkou, tak dosiahli niektorí kozmonauti preťaženie až cez 20G, takže aj tak boli schopní fungovať. Takže vieme, prečo to robíme a vieme, že je to preto, aby zistili, či budeme schopní fungovať aj pri takýchto extrémnych podmienkach. Tu sa rozhodlo, že ja a Michal Fulier splňame požiadavky na to, aby sme mohli absolvovať prípravu a potom jeden z nás poletieť do toho vesmíru. Vrátili sme sa na pár dní domov, ale aby sme sa pripravili na dlhodobý pobyt a 23. marca 1998 sme prileteli do hviezdneho mestečka, kde v podstate okamžite na druhý deň začala už príprava na ten kozmický let, lebo povedali vy, jazykový kurz nepotrebujete, pretože ja som ešte generácia, ktorá zažila ruštinu ako povinný jazyk na základnej škole, potom mali sme ju aj na strednej škole a ako vojenskí piloti aj na vysokej škole, pretože sme boli vtedy súčasťou Varšavskej zmluvy a komunikačným jazykom medzinárodným v letectve bola ruština, aby sme sa všetky vojská, všetci piloti vo vzduchu dokázali v prípade potreby dohovoriť. Takže vtedy to nebola angličtina, vtedy to bola ruština. Až keď začala samotná príprava, tak sme zistili, že to nie je tá ruština, ktorú sme sa my učili, pretože to bolo vysoko odborná technologická ruština, odborné termíny, ktoré vznikali s tým, ako tie jednotlivé systémy vznikali, vyvíjali sa
a pomenovávali. Mnohé nemali ani slovenský ekvivalent, že sme to museli nejakou opisnou formou. A to začalo, keď začala teória lietania kozmických telies a nám povedal profesor, že tak píšte si DV pas de T. DV pas de T, to je jak francúzsky kurz tanca, že pas de D, pas de T, neviem čo to je. Nakoniec vysvetlil, že je to len derivácia rýchlosti lomeno derivácia času. Trvalo nám asi 2 mesiace, než sme sa do tej odbornej terminológie dostali, ako krém, tangáž a takéto veci, klonenie, náklony, točenie a tak ďalej. No, tú prípravu môžeme rozdeliť do takých 4 základných blokov. Prvá, to absolvujú všetci kozmonauti spoločne, to je všeobecná kozmická príprava. Aby som povedal na začiatok, príprava ruských kozmonautov trvá zhruba 5 rokov. Je to strašne dlhá doba, pretože to kvantum vecí, ktoré musia kozmonauti zvládnuť, aby mohli letieť do vesmíru, je obrovské. Prvá z toho je tá teória, ktorá obsahuje všetko, čo nejakým spôsobom súvisí s kozmonautikou. Či už je to teória lietania kozmických telies, aby vedeli, ako sa tie telesá správajú, ako sa navzájom ovplyvňujú. Keď dám nejaký impuls, tak na základe vektora síly, to znamená smeru a veľkosti síly, ako sa zmení mi dráha toho telesa a tak ďalej a tak ďalej. Kozmická medicína, aby sme vedeli, čo sa s tým organizmom v tom vesmíre deje, čo máme robiť, ako sa máme správať, aby ten negatívny dopad toho kozmického letu na ten organizmus bol čo najmenší, aby nedošlo k nejakým tým, ako som povedal, nevratným degeneratívnym zmenám. Samozrejme prvá pomoc, aby sme vedeli sa o seba postarať, keby sa niečo stalo, vrátane oživovania, keby došlo napríklad zásah elektrickým prúdom, zastave srdca a tak. Lebo tam sa nedá zavolať, že niečo sa tu deje, pošlite sanitku, pošlite doktora, treba pomôcť. Je tam obrovské množstvo technických predmetov, lebo kozmonauti musia dokonale pozerať do posledného nitu, do posledného šroubiku všetky jednotlivé systémy a zariadenia, ako fungujú, ako sa ovládajú a zároveň aj ako sa riešia rôzne technické poruchy, opravy, údržba, po prípade havarijnej situácie. Nie je to jak na Zemi, že proste pokazí sa mi auto, tak to odstavím vedľa cesty, zavolám servis a keď je to menšia porucha, tak to odstránia na mieste, keď nie, tak ma naložia na odťahovku a odvedú ma do servisu a tam to už riešia. Takže kozmonauti musia byť schopní ktorúkoľvek dennú, nočnú hodinu riešiť akúkoľvek vzniknutú situáciu v tom vesmíre a väčšinou sami. Okamžite prvotné riešenie musia sami a potom majú možnosť ešte konzultovať so Zemou, kde je 24 hodín nepretržitá služba, či tam sú aj zdravotníci, aj technický personál, orgány riadenia letu a tak ďalej a tak ďalej. Takže ktorúkoľvek nočnú dennú hodinu sú schopní podať základné informácie a základnú pomoc, ako postupovať v určitých prípadoch, ale tú prvotnú reakciu musia byť oni, pretože mnohokrát rozhodujú sekundy o tom, či prežijú, či neprežijú, nemajú čas ani volať dole a ani to spojenie nie je nepretržite 24 hodín denne. To je vždycky len v určitú časť, keď sa prelietáva nad tou stanicou, ktorá je schopná sa s tou vesmírnou stanicou spojiť. Takže to je obrovské množstvo teórie. Všetky systémy dôležité, ako je vzduchový systém, palivový systém, hydraulický systém, elektrický systém, stabilizačný systém, čistenie vzduchu, výroba kyslíka, pretože okolo nich je vákuum, extrémne podmienky, musia byť schopní na to tie prístroje reagovať, aby na tej palube toho orbitálneho komplexu alebo na tej kozmickej lodi boli také podmienky, ktoré sú vhodné pre život ľudského organizmu. Tieto systémy tam pracujú nepretržite 24 hodín denne, čo spôsobuje na tej stanici pomerne vysoký hluk, pretože tieto prístroje, ten zvuk z tých prístrojov sa nemá kam šíriť. 24 hodín musí fungovať výroba kyslíka, lebo kozmonauti tým, že dýchajú, tak spotrebovávajú kyslík. 24 hodín musí fungovať filtrácia vzduchu, lebo človek vydychuje zo seba škodlivé látky potením, inými biologickými procesmi zo seba vylučuje rôzne pachy, rôzne prístroje a zariadenia elektrické, ktoré keď pracujú, sa zahrievajú, dochádza k odparovaniu rôznych plastov a podobne. Takže 24 hodín musí fungovať filtrácia vzduchu, ktorá ten vzduch neustále čistí. 24 hodín musí fungovať ventilácia, pretože na Zemi sa mieša vzduch prirodzene. Teplý vzduch je ľahší, stúpa hore, na tom princípe pracujú teplovzdušné balóny. Na jeho miesto vzduch sa tlačí studený a tým pádom je prirodzená cirkulácia vzduchu a vzduch sa prirodzene mieša. Tam neexistuje rozdiel ľahší, ťažší. Takže tam to musí byť zariadené tým, že v každej miestnosti je sústava ventilátorov, ktoré vytvára taký umelý prievan a mieša ten vzduch, aby sa ten
znečistený vzduch dostal tam, kam má, do tých filtrov, aby sa čistý kyslík dostal všade, tam, kam má a tak ďalej, lebo kozmonaut by si mohol vydýchať vzduch sám okolo seba a mohol by sám seba v podstate udusiť. Takže 24 hodín musí fungovať napríklad systém, ktorý udržuje konštantnú teplotu na stanici, pretože tá vonkajšia teplota sa veľmi prudko mení. Tá stanica, keď je na tej slnečnej strane, kde je na Zemi deň, a keď sa po ňu popre slnko, tak ten povrch tej stanice od toho slnka sa ohrieva zhruba na plus 150 stupňov. Keď sa vletí do tieňa, kde na Zemi je noc, tak sa ochladzuje na minus 150 stupňov. Jeden oblet okolo Zeme trvá 90 minút, takže za priebehu 90 minút, hodiny a pol, sa tá vonkajšia teplota zmení v rozmedzi zhruba plus minus 300 stupňov, respektíve plus 150 minus 150, čiže v rozmedzi 300 stupňov. Takže aby sa tí kozmonauti v tej konzerve buď neupiekli jak mikrovlnke, alebo aby nezamrzli jak mrazáku, tak neustále musí fungovať klimatizačný systém. 24 hodín tam fungujú obrovské gyroskopy asi s priemerom meter, ktoré stabilizujú tú stanicu, aby bola v stabilizovanej polohe a tak obiehala okolo Zeme, aby bola tými slnečnými kolektormi natočená vždycky na to slnko, aby bol maximálny príjem energie, pretože slnečné kolektory sú jediným zdrojom energie na palube stanice aj transportnej lode. Takže to je obrovské množstvo vecí, ktoré musia tí kozmonauti zvládnuť a ktoré sa musia naučiť ovládať, technicky obsluhovať, po prípade riešiť nejaké technické poruchy a závady. Takže to je teoretická časť, ktorá sa skladá z rôznych oblastí. A potom, keď už sa teória zvládne, tak sa ide na praktický výcvik. To je tá druhý blok. Tu už bolo treba rozhodnúť, kto sa bude pripravať v posádke číslo 1, ktorá je určená na let, a kto sa bude pripravať v posádke číslo 2, ktorá je náhradná. Táto príprava už prebieha priamo v zostave posádky, lebo tu je dôležité, aby tí ľudia boli zohratí dokonale. Už pri výbere do posádky býva v súčasnosti okrem odborných teoretických vedomostí zohľadňované aj psychika jednotlivého člena tej posádky, pretože predsa tí ľudia sú tam 180-200 dní zavretí v tej konzerve, takže tá nejaká v úvodzovkách, ako sa to nazýva, ponorková nemoc sa tam vylúčiť nemôže. Takže do tej posádky sú zostavovaní ľudia, ktorí sú si najbližší takým spôsobom, kde je najmenšia pravdepodobnosť nejakého konfliktu, že by boli nejaké rozdielne povahy a podobne, aby nemuseli potom riešiť nejaké interné konflikty na palube. Lebo tam sa nedá tak, jak na Zemi, že keď ma niekto naštve, tak buchnem dverami, idem sa prejsť, vyvetrať do lesa, alebo na pivo, alebo niekde. Keď sa ukludním, tak prídem nazad. Tam sa nedá ani len vyvetrať, no dá sa, ale len raz. Takže človek si musí len zaliezť niekde do kúta a počkať, kým ho to prejde, a potom zase musí sa zapojiť do kolektívu a pracovať s nimi spoločne. To boli tisícky hodín presedených v trenažeroch, bol tam plne funkčný trenažer transportnej lode, ktorá vyvezie kozmonautov do vesmíru aj na Zem, a tisícky hodín strávených v trenažeri orbitálneho komplexu, tak aby človek vedel, kde sa tie systémy nachádzajú, ako sa obsluhujú, kde majú náhradné súčiastky a ako sa dostať do zapálených priestorov, kde sú nejaké tie prístroje, aby sme ich vedeli nejakým spôsobom opraviť alebo vykonať údržbu a tak ďalej, vymeniť nejaké náhradné diely. V tej transportnej lodi to sa sedí v podstate, je to veľmi nepohodlné, je to veľmi tesný priestor, to má asi 3,5 metra kubického, sedí sa tam v tzv. Embryonálnej polohe, to znamená, že päty sú takmer pod zadkom, kolena takmer na hrudi, takto polohe stočený do kuličky, lebo hneď pred vami je prístrojový panel, kde sú kontrolné a ovládacie systémy. Ten veliteľ sedí v strede, vpravo sedí kozmonaut výskumník a vľavo sedí palubný technik. Každý má svoju zónu zodpovednosti, ten keď stredný rozpaží, tak je odstený k stene. Tu má vedľa stočeného jedného do klobička, tu druhého do klobička, a v tom tesnom priestore v podstate každý má svoju zónu zodpovednosti a v prípade nejakých kritických havarijných situácií musí kedykoľvek, no aj keď spia a zahúka sirena, že napríklad sa uniká vzduch, ako som povedal, ten priestor je malý, 3,5 metra kubického, musia zareagovať okamžite musia nasadiť rukavice, musia uzavrieť skafander. Ja som musel nafúknuť ten skafander, aby sa vnútri v ňom vytvorili tlak taký podobný, ako je na Zemi. Lebo keď vonka je vákum a vám vyfúči vzduch, tak v podstate
by ste sa uvarili vo vlastnej šťave, pretože tým, jak klesá tlak, tak klesá aj bod varu tekutín a v podstate, ako by ste sa blížili k tomu váku, tak zobrali by vo vás všetky tekutiny, krv a všetko, takže by ste sa uvarili vo vlastnej šťave. Takže okamžite musí v lomku sekundy každý vedieť, čo má robiť. Proste, keby nastal požiar, je to isté. Tam nie sú haziace zariadenia, zavrieť skafander, nafúknuť skafander. Ten tretí kozmonaut musí otvoriť ventil, vypustí vzduch, tým, že vypustí z rakety vzduch, tak ten požiar sa uhasí, lebo oheň potrebuje na svoje horenie kyslík. V tomto prípade nastáva to, že ten skafander je schopný nás udržať pri živote asi 2 hodiny. To znamená, že okamžite musíme zahájiť zostup a pristáť na zem. Tomu zodpovedá aj potom už tá tretia časť prípravy, to sú také špeciálne druhy prípravy, ako napríklad prežitie. Máte možnosť vidieť tú zem, lieta sa okolo zeme na jednom mieste, ale vzhľadom k tomu, že zem sa pod nami točí, tak v každom zlomku sekundy je pod nami niečo iné. Keby nastala takáto avarijná situácia, že nám unikne vzduch, alebo nemáme elektrickú energiu, alebo proste požiar a musíme okamžite zahájiť zostup, tak môžeme pristať kdekoľvek na zemskom povrchu. Uprostred púšte, uprostred tundry, uprostred tajgy, uprostred dažďových pralesov, uprostred vody. Takže človek musí byť schopný prežiť minimálne 2 až 3 dní v akýchkoľvek podmienkach sa vyskytne na zemeguli, pretože to je predpoklad, že do tých 2, najneskôr do tých 3 dní by nás kdekoľvek na zemskom povrchu mali už nájsť tie záchranné týmy pátracie a mali by sa o nás postarať. Takže vrajím, na Zemi je to v pohode relatívne, môže sa pristať aj za severným polárnym kruhom. Možno ste videli film o Leonovovi, ktorý vystúpil ako prvý do otvoreného vesmíru. Tiež mali nejaké technické problémy, nepristali tak, kam mali, pristali uprostred Sibíry v treskúcej zime a museli 3 dní prežiť s tým minimálnym vybavením, ktoré mali na palube, aby nezamrzli. 70%, 60-70% zemského povrchu tvoria moria a oceány, takže pravdepodobnosť pristátia aj na vodu je veľká. Ten návratový modul, to je taká kapsula, on je relatívne schopný udržať sa na vode, ale môže sa poškodiť pri prechode cez atmosféru alebo naraziť na nejaké korály alebo na niečo, rozbiť sa a začne sa potápať, vtedy treba vyskákať von. Keď je to niekde v tropickej oblasti, kde tá voda je teplá, tak si dáme len také záchranné vesty a zopneme sa karabínkami a čakáme, kým nás nenajdu. Zopneme sa, aby tie prúdy nás neodnesli každého niekde inde a čakáme na záchranu. Ale môžeme pristať v Severnom ľadovom mori, kde tá teplota vody sa pohybuje okolo 0 a tam stačí pár minút pobytu v takejto ľadovej vode a dochádza k podchladeniu a úmrtiu. Aby sa tomu zabránilo, tak v tom tesnom priestole, v tej návratovej kapsuli, máme tam zašité také oblečenie špeciálne, ktoré by nám malo možnosť umožniť prežiť. A v tom tesnom priestore sme nacvičovali. Na more nás posadili s tou kapsulou a povedali, pristali ste v Severnom ľadovom oceáni a začína sa to potápať pomaličky, musíte proste z toho vyskákať. Tak v tom tesnom priestore si musí človek vyzieť skafander, čo je veľmi zložitý proces. To sa rozšňuruje prvá vrstva na bruchu, druhá vrstva na bruchu, musí sa pretiahnuť hlava cez tú obruč, kde tá prilba upevňuje, potom jednu ruku vytiahnuť druhú. V tom tesnom priestore je to naozaj zložité. Ten jeden kozmonaut si musí sadnúť tomu druhému na kolena, aby ten tretí vedel aspoň takto sa nakloniť, že pomôž mi, sa potiahne mi rukav, vytiahneme z toho. Ak sa vyzlečie jeden do polpása, druhý do polpása, tretí do polpása, vydýchame sa. Dá si jeden dole ten skafander, druhý, tretí, niekde ho napcháme tam do dier, aby nám to tam neplandalo. Aby to nebolo také jednoduché, tak imitovali, že na mori je búrka, tak na tom sedeli 2 potápači, ktorí s tým takto knísali celý čas. Takže boli takí aktívni a intenzívni, že to preklopili tak, že nám tam sa naliala voda. A elektrika nemá rada vodu, takže vyskratovala elektrika, tým pádom prestala fungovať klimatizácia, vonku bolo 35 stupňov. A nastala tma. Mali sme len cez ten vrch trošku svetla, čo nám išlo vždy cez to jedno okienko, lebo jedno bolo furt vo vode namočené. Takže jednou rukou sa musel človek držať, opierať, druhou rukou sa nejak vyzliekať, pomáhať kamarátovi. Takže vyzliekli sme skafander, potom si oblečieme túto teplákovú súpravu, ktorá bola naozaj vo vesmíre, tu som mal na sebe, keď som letel do vesmíru. Odtedy nebola praná, možno je tam ešte ten hviezdny prach na nej a možno, že už aj nejaký iný. Takže človek si musí najskôr obliecť nohavice, ak na trati potom tepláky
aby sme boli izolovaní, tak sa na to oblieka niečo také, jak Michelinkovia sme vyzerali, taká páperová, hrubá oteplovacia súprava. Takže najskôr si navliec gate, potom na to tú bundu hrubú, takže už sme tam boli tak namačkaní jak Micheliny v tých páperkách. A na to ešte bolo treba navliec suchý neopren. To znamená gumený neoprénový oblek, ktorý má pevné manžety, ktoré zabrania prieniku vody na tie tepelné izolačné vrstvy, aby zostali suché a aby nás izolovali od tej ľadovej vody. Celé to prezliekanie nám trvalo asi 2 hodiny. Keď človek s vami takto 2 hodiny knísa v uzavretom priestore, už človek sa začal cítiť aj trošku nekomfortne po tých 2 hodinách ompálania, spotený jak myši. Naša telesná teplota sa pohybovala medzi 40-42 stupňami, to znamená, ako keby ste 2 hodiny intenzívne pracovali v saune. Keď sme vyskákali do mora, sme sa tešili, konečne trošku sa ochladíme, tam sme zistili, že tie obleky naozaj fungujú. Naša telesná teplota neklesla ani o 0,5 stupňa, ešte pol hodinu sme nacvičovali na vode, potom nás vytiahli na palubu lode, akože nás zachránili. Hneď si nás zobrali do parády lekári, lebo vedeli, že toto je jeden z najťažších druhov výcviku. Keď nás postavili na váhu, tak úbytok na hmotnosti bol v rozmedzi od 2,80 kg do 3,20 kg. Takže už to samé hovorí o tom, aké to bolo výživné, keď človek za 2 hodiny stratí, alebo 2 hodiny aj niečo stratí cez 3 kg hmotnosti. A úspešne sme to absolvovali. Boli tam ďalšie druhy špeciálne vyzdvihnutie na palubu vrtuľníka. Mali sme možnosť vyskúšať si bezváhový stav, kde špeciálne upravené veľké štvormotorové lietadlo Il-76 malo vybrané sedačky, bolo vypolstrované, aby sme sa neomlátili v tom bezváhovom stave a špeciálnymi manévrami, to znamená, že z výšky 9 km to prúdkie strmhal dole a pri maximálnej rýchlosti na výške asi 6 km to natiahol do stúpania prudko a pri presne stanovenej rýchlosti len mierne potlačil. A to je ako keď hodíte kameň, že nám dal kinetickú energiu a hodíte do vrchu a on letí, kým nezačne spomalovať, až zastaví na zlomok sekundy a začne padať. A oni presne kopírovali ten manéver, že my sme boli tesne nad palubou a voľne sme takto padali a to lietadlo padalo s nami a my sme sa v interiér vnášali v priestore. Mali sme možnosť pocítiť na sebe, čo to je bezváhový stav, respektíve nulová gravitácia. Mali sme najskôr nejakú aparatúru lekárskú, keď zistili, že to s nami nič nerobí, že telo funguje, všetky orgány fungujú normálne, tak sme začali robiť nácvik, ako sa pohybovať v bezváhovom stave, lebo to je úplne iné. Vy ste voľne pohodení v priestore, boli sme pripevnení na stene, nastal bezváhový stav a inštruktor povedal, doleď tam k tomu okienku. Paráda, pozrel som sa, odrazil som sa a zrazu som zistil, že okienko mi mizne niekde a ja idem úplne iným smerom. Tam som si uvedomil, že nestačí sa pozerať kam sa chcem dostať, ale ten vektor sily pri odraze musí byť nasmerovaný presne tam, kam chcem, aby to telo v tom bezváhovom stave sa vznášalo a doletelo tam, kam chcem. Zároveň si človek musí uvedomiť, že aj tá sila musí zodpovedať tomu, kam chcem doletieť, pretože keď som sa odrazil slabo, ten vzduch má predsa len určitý odpor a zostal som visieť v priestore, dávno som kýval rukami, nohami, to nie je zase ako voda, tak v podstate som visel v priestore, len som mával rukami, nohami a keď začal vyberať, tak to by bolo nebezpečné, lebo z metra, keď on zatiahne 2 géčkami, to je ako keby ste padli z 10 metrov. Takže keď začalo pilikať oranžové svetlo, že pripraviť sa na vyberanie toho strmhlavého letu, tak okamžite tam záchranári, ktorí boli nalepení ako pavúci na stenách, pritlačili vás na podlahu a vtedy začalo to lietadlo vyberať. Keď ste sa zase odrazili silno, tak tomu samozrejme odpovedala aj tá rana o tú stenu naproti, že človek potom musel kalkulovať, že to vyzerá to jednoduché v tých filmoch, že jak si tam poletujú z tej stanici a liet je jak pierka, ale to je náročné na koordináciu pohybov, orientáciu v priestore, odhadnúť ten silu, ten vektor a všetko. U každého pohybu musí človek veľmi rozmýšľať a kalkulovať. Učili sme sa obliekať ten skafander sami, lebo na Zemi, ako som povedal, je to zložitý proces a na Zemi obliekajú kozmonauta do skafandra 2 špecialisti, kde mu pomáhajú do toho, narovnajú všetky vrstvy. Jeden zašnuruje vnútornú vrstvu, druhý zašnuruje vonkajšiu vrstvu, potom sa nasadia rukavice, zavre sa, sadne si človek do kresla, nafúknú ten skafander a teraz sa sleduje nejakých 15 minút, či je to správne zašnurované, či drží ten tlak, či neuniká ten vzduch z toho a tak ďalej a tak ďalej.
Tu je druhý paradox, že kozmonauti, respektíve tí, čo sa pohybujú okolo kozmonautiky, sú strašne poverčiví a tam je obrovské množstvo rituálov, ktoré musia kozmonauti pred tým samotným letom absolvovať. A tu sa robí pred letom táto kontrola skafandrov, oblečú vás špecialisti do toho, vy potom sadnete do autobusu, autobus tesne pre štartovacou rampou zastaví, vy si to rozšnurujete, musíte pomočiť práve zadné koleso autobusu, lebo to spravil asi Gagarin, ale prebehol úspešne, tak aby sa nenarušila tradícia, tak musí pomočiť a tam už nikto nekontroluje, musí to s nami zašnurujeme vnútornú vrstvu, vonkajšiu vrstvu, ale nikto nekontroluje, či je to hermeticky, proste dôležitejšia aj tradícia, to sa musí vykonať. Takže to sú špeciálne prípravy a potom ďalšia časť prípravy, to už je každý kozmonaut má individuálne podľa jeho konkrétneho programu, ktorý musí absolvovať. V našom prípade to bol vedecký program vypracovaný Slovenskou akadémiou vied, kde sa jednalo o lekárske experimenty, biologické experimenty, fyzikálne experimenty, kde boli spojené s odberom krvi, kde sme skúmali, čo ten organizmus je schopný zvládnuť v tých najextrémnejších podmienkach, to znamená v tých prvých dňoch, keď sa dostane do vesmíru, kedy sa telo dostane do podmienok, ktoré nepozná a začnú v tebe prebiehať pomerne drastické zmeny, ktoré sú sprevádzané nepríjemnými javmi, ako je obrovské bolesti hlavy, človek má pocit, že mu praskne hlava, čo je spôsobené prerozdelením tekutín v organizme, lebo do 60% tekutín v organizmu tvoria tekutiny, to ktoré sú vďaka gravitácii rovnomerne rozdelené v tele, v plítkach, v stehnách, v brušnej dutine. Keď sa dostanete do podmienok bezváhového stavu, tak pružnosťou tých svalov je tá tekutina vytlačená hore a je to pocit, ako keby vás niekto na zemi zavesil za nohy a nechal vás 4 dní visieť dole hlavou. Je to možné pozorovať vizuálne, kozmonauti majú napuchnuté tváre, zmení sa im hlas, lebo hlasivky a mandle a všetky mäkké tkanivá sú natlačené vodou. Máte pocit, že vám praskne hlava a trvá to tak 3-4 dní, než sa tá prebytočná tekutina dostane z tela, či vypotením, vydýchaním, vymočením a tak ďalej. Ďalším nepríjemným sprievodným jamom je totálne rozhodený vestibulárny systém. Je to v podstate orgán, ktorý sa nachádza v strednom uchu a pracuje v podstate na princípe vodováhy. Tie tekutiny v tých kanálikoch vďaka gravitácii si držia furt hladinu rovnobežnú so zemou, s povrchom zeme. Tým pádom na zemi aj so zatvorenými očami vieme určiť svoju polohu v priestore, či sme na chrbte, na boku, či visíme dole hlavou. V bezváhnom stave ale všetko sa správa úplne ináč, to znamená aj tie tekutiny sa voľne vznášajú v priestore a vy keď pokývete hlavou, tak to ako keby ste s flaškou zahrkali. Tá tekutina proste ide od dorazu na doraz a z lomku sekundy ten mozog dostane od toho vestibulárneho systému milión informácií, že ste dole hlavou, padáte, stúpate, točíte sa, klesáte, otočíte hlavu, zastavíte otáčanie, pozeráte sa na pevný pod, viete, že sa netočíte, ale mozog dostáva informáciu, že stále sa točíte, lebo tá tekutina to inerciálnou zotrvačnosťou v tom kanáliku ešte 3-4 dobehne a ešte dostávate impuls, že stále sa točíte. Tak môže to byť sprievané nejakými nepríjemnými ako problémy s orientáciou, niekoho nevoľnosti až zvracanie, niektorí sú úplne vypnutí, že sa nemôže ani pohnúť, lebo okamžite to z neho všetko ide von. Takže tie prvé dni nie sú veľmi príjemné, ale človek musí cez to sa prekonať vďaka tomu náročnému tréningu a výcviku na tých vestibulárnych kreslách, čo všetko sme robili v tej centrifúge a tak ďalej. Tak u mňa ten adaptačný proces prebehol rýchlo, už v podstate po 2 dňoch, už od začiatku som bol schopný fungovať a po 3-4 dňoch už tie príznaky nepríjemné vymizli a mohol som sa sústrediť maximálne na ten život. Máme strašne málo času, sme sa okradli, lebo ja mám prednášky tak hodinu 20, ale budeme musieť končiť, lebo je ďalší program. Tak ešte radšej, aby som nerozprával o niečo, čo vás nezaujíma, dám priestor vám na otázky. Nerozprával som, ako sa žije na tej vesmíre, aká je tam správa, ako sa vykonáva potreba, ako sa vykonávajú hygieny. Nerozprával som o štarte rakety, aké je to dynamické, o návrate. Takže nechám priestor, čo z tohto, čo som ešte nepovedal, vás zaujíma, tak sa pýtajte a ja sa budem snažiť odpovedať. Ešte by sa dalo rozprávať hodiny, ale máme tu program, tak čas nás tlačí, tak to budeme riešiť tak. Ako som povedal, bol to vedecký experiment Endotest, kde som si
odobela každý deň krv, kde sa zisťovala ako ten endokrinologický systém, to sú tie žľazy s vnútorným vyžľúčovaním, adrenalín, nodadrenalín, hormóny šťastia a tak ďalej, ako reaguje na určité podnety. V tej najťažšej fáze, v tých prvých dňoch, keď človek má sám o sebe problémy a ten organizmus je vystavený obrovského stresu, my sme ešte umelo zavádzali stres. Prvý deň som si pichol inzulín, hoci nie som cukrovkár, ktorý výrazne znížil hladinu cukru v krvi a sledovala sa, či nenastáde nejaký inzulínový šok, čiže ako ten organizmus sa s tým zrovnáva, ako tá hladina cukru sa dostáva postupne do normálu. Tým, že som si v pravidelných intervaloch odoberal krv, tá krv sa dávala do centrifúgy, kde sa rozdelila na červenú krvinky a plazmu a takto sa vložila do mrazničky, kde sa zmrazila na minus 23 stupňov a takto zmrazené vzorky som potom niesol na dom. Ďalší deň opačný efekt, kde som vypil obrovské množstvo glukózy, kde hladina cukru vyskočila zase vysoko nad hraničné normy a sledovalo sa, jak ten organizmus sa zrovnával. Bola tam fyzická záťaž, akú zvládnem. To bol jediný experiment, ktorý sa vykonával, keď bolo priame spojenie so zemou, aby moje parametre sledovali lekári dole na zemi, aby to včas zastavili, aby nedošlo k nejakému kolapsu, zastaveniu srdca, nebodaj ešte niečomu horšiemu. To bola najrýchlejšia moja cyklistická etapa, lebo sa začínal šlapať niekde nad Južnou Amerikou a skončil som niekde v Ázii za 20 minút rýchlosťou, to som ešte nepovedal, sa lieta rýchlosťou, prvou kozmickou rýchlosťou, ktorá je, vie niekto? Deti, učili ste sa? 7,9 km za sekundu, to je v prepočte nejakých 28 000 km za hodinu, takže to už sú celkom fofry. Takže a ďalší stres bol psychický stres, kde som mal, vytiahol zapečatenú oblávku veliteľa, povedal najmä tomu 1396, 1396 a сказал, ubieraj 19, ako odpočítavaj 19. On to vyzerá jednoducho, ale keď máte pocit, že vám praskne hlava, keď máte žalúdok ako na vode a okolo vás rachot, okolo 100 decibelov, čo všetky tie prístroje pracujú, tak ono to predsa len proste nie až taká jednoduchá úloha nie a vytváralo to taký stres, čo sa potom odzrkadlilo samozrejme aj na tých výsledkoch. Bol som prvým farmárom vo vesmíre, lebo som viezol so sebou 60 vajec, to bol biologický experiment prepelice, 60 vajec predliahnutých japonských prepeličiek, ktoré sa v podstate hneď na druhý deň začali na stanici Mir rodiť. Zámysel bol taký, že podľa pozemských experimentov sa narodí nejakých 10-12 prepeličiek a o tie sa budem starať a doveziem ich na zem. Keď som na druhý deň otvoril inkubátor a bolo tam 35 kuriat, nastalo zdesenie, čo s tou farmou. Dostal som za úlohu vybrať 15 najsilnejších jedincov a o tie sa starať a pripraviť ich na návrat. Podarilo sa nám udržať do návratu 10 a keď sme pristali na zemi, ešte 3 vraj žili. Pretože mali sme trošku technický problém pri návrate, nefungovala nám klimatizácia, mali sme tam asi 11 stupňov, sami sme si museli vypínať skafander, aby sme si aspoň zohrali, lebo 5 hodín sedieť bez pohnutia v nejakých 10-11 stupňoch tiež nebolo bohvie ako komfortné. Takže videl som obrázky, ak tam poskakovali, nevedeli udržať rovnováhu, lebo rovnako ako sa musí človek adaptovať na podmienky vesmírne, tak sa potom po návrate musí zase adaptovať na podmienky pozemské. A my sme mali problémy s rovnováhou, s pohybom, pretože tie svaly boli ochabnuté, vestibulár bol nastavený na úplne iné podmienky. Tie prepelice boli hneď podrobené pitve, lebo sa cieľom experimentu bolo zistiť, ako vníma ten kozmický let, vplýva ten kozmický let pár dní pred narodením a pár dní po narodení, lebo sa s nimi počíta do budúcnosti, že by si to pestovali kozmonauti na stanici, aby mali čerstvé mäso, čerstvé vajíčka, bohaté na minerály, živiny, bielkoviny. Kosti, perie by sa mleli, to by slúžilo ako hnojivo pre rastliny, rastliny by zase slúžili ako krmivo pre kozmonautov, pre prepelice, taký uzatvorený cyklus, lebo keď sa lieta okolo Zeme, je to v pohode, každé 3-4 mesiace doletí náklaďák, ktorý dovezie vodu, oblečenie, potraviny, tam sa nepere, nežehlí, človek čo použije, hodí do koša, aj s oblečením a takisto je to aj s potravinami, všetko sa hromadí na stanici, nič sa nevyhadzuje a keď príde takáto nákladná loď, ktorá dovezie čerstvé potraviny, oblečenie, ovocie, vodu a všetko, čo potrebujú,
tak táto nákladná loď sa naloží tým odpadom a pošle sa naspäť na Zem. Na Zem sa však nedostane, lebo tieto nákladné lode nemajú ten termoštít, ktorý proste chráni tých kozmonautov pri návrate na Zem. A jak to vletí do atmosféry, tak v podstate sa to vyparí, zmení sa to na teplo a svetlo. Takže keď budete sedieť s nejakým priateľom, priateľkou na medzi a budete vidieť, aha, padá hviezda, niečo si želaj a nesplní sa to, tak je to z toho záchodu. To treba čakať na ďalšiu. Takže o tom astronómovia by mohli rozprávať. Takže ďalší experiment bol, ktorý zameraný na meranie kozmického žiarenia, aby sa dalo vypočítať, akým dávkam a aké druhu kozmického žiarenia sú pri tých kozmických letoch kozmonauti vystavení priamo na palube orbitálnych komplexov. A jeden bol zameraný na vestibulárny systém, ako v podstate vplýva ten bezvahový stav na ten vestibulárny systém, ako sa to prejavuje. To bolo k tým experimentom. Tak dáme ešte. Nech sa páči. Áno, štart je veľmi dynamická záležitosť. Tá štartovacia raketa je obrovský kolos, to má 51 metrov na výšku a štartovacia hmotnosť presahuje 313 tón. Takže to preťaženie pri štarte je asi 3,5 G, lebo to sa nedá 313 tón vystreliť ako projektil z pušky. Ono sa to rozbieha síce dynamicky. V podstate tá nosná raketa, my sme úplne v špičke hore, 7 metrov, 7 tón, to je tá transportná loď, ktorá ostane vo vzduchu a z tých 313 tón zbytok je 300 tón paliva a 3 stupne nosnej rakety. Keď sa zapalia tie motory, kopne vás to zo zadku, zatlačí do kresla a fičíte, rozbiehate sa. Keď dohorí prvý stupeň, to preťaženie trošku klesne, zapálí sa druhý motor, druhý stupeň, kopanec do zadku, zase vás to zatlačí, zase rozbiehate, zase to klesne, keď dohorí, zapne sa tretí motor, tretí kopanec do zadku a potom, keď dohorí tretí stupeň, tak skokovo nastáva bezvahový stav. Ste jak tenisová loptička stlačený v tom kresle a jak prestane tá sila toho motoru, tak po zrešetky nám takto vystrelili ruky, lebo sme mali pocit, že nás to vykatapultuje z toho kresla a nastane ticho a nastane v podstate človek má pocit, že z lomku sekundy, že sa otočil dole hlavou. A to je to s tým, jak som povedal, to prerozdelenie tekutín v organizme, že proste tie svaly vytlačia tú vodu hore a človek má pocit, že sa zavesil dole hlavou. Ale pozrie z okienka a zistí, že to nie je tak. Trvá to celé 526 sekúnd. Za tých 526 sekúnd, to je taký riadený výbuch, za tých 526 sekúnd zhorí cez 300 tón paliva a vyvezie vás to na tzv. Orbitu vyvedenia, ktorá je na výške okolo 200 až 220 km a udelí vám to tzv. Prvú kozmickú rýchlosť, ktorá je tých 7,9 km za sekundu, čiže nejakých 28 000 km za hodinu a tou rýchlosťou už oblietate okolo Zeme a potom sme sa vlastnými motormi postrkovali stále vyššie a vyššie, tak aby sme sa v stanovenom čase stretli v stanovenom mieste s orbitálnym komplexom, kedy došlo k spojeniu. Pri návrate odpojíme sa od stanice, čakáme, kým tam sú také tlačené struny a keď sa rozporia tie čeluste, ktoré nás držia, tak tie struny nás odkatapultujú od tej stanice. Aby sme nemuseli hneď púšťať motory, pretože tie reaktívne motory by mohli poškodiť na vrchu zariadenia na stanici, čo sú nejaké antény, kolektory slnečné a tak ďalej. Až keď sme nejakých 30 až 50 metrov od stanice, môžeme pustiť motory, s ktorými sa nasmerujeme, aby sme sa dostali presne do bodu, kde chceme zahájiť zostup. Keď chceme zahájiť zostup, pustia sa brzdiace motory. Pri rotačnom pohybe vzniká odstredivá sila a pri tej prvej kozmickej rýchlosti obiehame okolo Zeme, tak tá odstredivá sila je rovnako veľká ako gravitačná sila Zeme. Tu sú to dve rovnaké sily pôsobiace proti sebe, preto je tam bezváhový stav a takmer po kruhu obiehame okolo Zeme. Keď chceme zahájiť zostup, trošku spomalíme tú raketu, začne prevažovať gravitačná sila nad odstredivo a Zem si nás sama začne priťahovať. To je dôležité, aby tie motory pracovali presne stanovený režim, lebo ten zabezpečuje správny uhol vchodu do atmosféry. Keby bol väčší, dojde tzv. Zarývaniu a v podstate by vzniklo také preťaženie a také trenie, že by sme zhoreli tie odpadky. Keby bol menší uhol, tak si škrtneme atmosféru, ako keď plochý kameň hodíte na hladinu. Spravili by sme takú žabku a pokračovali by sme ďalej do vesmíru, čo by tiež nebolo dobre. Takže musíme sa trafiť presne, tam je 1,5 stupňa, približne do toho sa musíme trafiť. Takže mimo atmosféru je dôležité, aby odpracovali tie motory. Na výške 150 km, keď už je jasné, že do tej atmosféry vpadneme, tak tá transportná loď, ktorá sa skladá z 3 častí, sa rozstrelí. Ten pitový odsek, taká gula, to zhorie v atmosfére, prístrojový agregátny odsek zhoria v atmosfére a jediný ten návratový modul, tá kapsula má ten termoštít, ktorý by mal ochrániť tých kozmonov.
Keď začneme vlietať do atmosféry, začnú z toho lietať iskričky, lebo pri rýchlosti takmer tých 28 000 km za hodinu, jak sa to ako keď škrtnete sírkou o škrtátok, v podstate tie molekuly sa okamžite rozstavia. Jak tá atmosféra hustne, tak začnú šľahať hustejšie plamene, až nakoniec, keď sa zarývame do atmosféry, tak tie molekuly toho vzduchu a molekuly na povrchu sa rozstavia tým trením. Obalí nás tzv. Plazma, to je žeravá tekutá hmota, ktorá má teplotu medzi 2 až 3 000 stupňami Celzia. Vtedy sa stratí to spojenie, ak vidíte v tých pilom, komunikujú na šumenie na obrazovke. Proste to nás obalila tá žeravá hmota a im na Zemi ani nám nezostáva nič iné, len čakať, či to vydrží alebo nevydrží, či sa to vráti. Môžeme to ešte trošku regulovať nejakým spôsobom, ten uhol klesania. No, až sa dostaneme do hustejších vrstiev atmosféry a ten odpor zrastie tak, že za to sa začne spomalovať. Tým, že sa to začne spomalovať, sa to začne ochladzovať a na výške 12 km už začneme vyhadzovať padáky. Prvý je maličký, stabilizačný, že keby to teleso rotovalo, lebo Komarov, keď zalietaval prvý Sojuz, tak nemal stabilizačný padák, mal len hlavný a jak rotoval a vypustil, tak sa len zabalil do neho jak cukrík a rozbil sa na marné kúsky o zem. Tak dali stabilizačný, ktorý má zastaviť rotáciu, potom sa vypustí nejaký taký väčší, silný padák, ktorý tak ako stíhačky, keď vidíte pristávať a keď pristane, tak vypustí brzdiaci padák. Ten má zabezpečiť, aby sa to spomalilo na takú rýchlosť, ktorá by mala zabezpečiť, že nedojde k roztrhnutiu hlavného padáku, lebo ten hlavný padák je obrovská plachta, to má 1000 metrov štvorcových a na tých 10 kilometroch už to potom padá na zem, to už sa riadiť nedá, to závisí od sily a smeru vetra. My sme pristali veľmi presne, asi kilometr od vypočítanej čiarky. Ľudia si povedia kilometr, to je strašná vzdialenosť, ale si treba uvedomiť, že letíte rýchlosťou 8 km za sekundu, takže stačí sekunda zaváhať, že teraz a už je to 8 km na Zemi, takže tam musí človek aj tie systémy pracovať veľmi precízne a pristať kilometrové vypočítanej čiarky je skoro vymýkajúce. Pristali sme, okamžite sa o nás postarali, záchranné týmy, vytiahli nás z toho, lebo nie sme schopní chodiť, pohybovať sa, nevieme udržať rovnováhu. Lekári nás kontrolovali, či sme v poriadku, či nemáme niečo zlomené, či funguje všetko. Sadli sme do vrtuľníkov, tie nás z miesta pristátia z Kazachstanu v Kazachstane odviezli do hlavného mesta, kde bolo oficiálne prijatie, tlačová konferencia, novinári, vysokí štátni predstavitelia. Tam sme nasadli do lietadla a pristáli sme v hviezdnom mestečku. Vedľa hviezdneho mestečka na letisku 3 týždne sme písali záverečnú správu, hodnotenie. Ešte raz sme robili tie experimenty, lebo všetky experimenty sme robili pred letom, aby zistili, ako to telo reaguje na tie podnety v normálnych podmienkach, potom počas kozmického letu a potom po návrate. Po tých 3 dňoch presne do roka a do dňa lomikare 23. marca sme prileteli 98 do Ruska a 23. marca 99 sme sa vrátili na Slovensko. Nastavil veľký hudbuk, v podstate z neznámeho človečíka, ktorý mal úzky okruh svojich priateľov a známych, sa zrazu stala verejne známa osoba, ktorá kdekoľvek sa vyskytla, vyvolávala rozruch. Vravel som si, dobre, 2-3 roky zabudnú, ako je to u nás na Slovensku zvykom. Dnešné stretnutie svedčí o tom, že tu to asi neplatí, že aj keď je to už 26 rokov, tak dennodenne ma bombardujú, že hlavne školy požiadavkami o rôzne prednášky, besedy, stretnutia, rôzne takéto organizácie, spolky a tak ďalej a tak ďalej. Takže byť prvý je síce fajn, ale byť jediným je pomerne ťažké, lebo všetko to ide na úkor môjho voľného času, na úkor rodiny. Aj teraz ráno o 4:00 som stával do roboty, lebo dochádzam od Nových Zámkov do Bratislavy. Stihol som domov len tak sa osprchovať, prezliec, vyrazil som sem, budem o 10:00 doma a ráno zase musím vstávať, lebo idem lietať, takže s jedným kolegom. Takže je to síce náročné, ale je to príjemné, pretože vidím, že tých ľudí to zaujíma, že nie je to len také plácanie do vetra, hlavne keď mám možnosť motivovať mladých ľudí, ukázať im ten smer, že ten vesmír je naša budúcnosť, nie len čo sa týka života, ale aj čo sa týka výskumu. Na výskume vesmíru pracujú tí najšpičkovejší odborníci, samozrejme to je aj adekvátne zaplatené, pracujete v medzinárodných tímoch s najmodernejšou technikou.
už sa tomu začína prispôsobovať aj Slovensko. Už sme sa stali asociovaným členom Európskej kozmickej agentúry, to znamená, že to je posledný stupeň pred plnohodnotným členstvom, čo nám umožňuje zapájať sa do medzinárodných vesmírnych programov Európskej kozmickej agentúry. Už sa tomu prispôsobuje školstvo, rôzne stredné školy už majú predmety zamerané na vesmír, vesmírne technológie, vesmírne inžinierstvo. Výchovské školy na svojich katedrách už nie je to len tá astronómia, ako to bolo donedávna, už nové vedecké odbory sa otvárajú ako kozmické inžinierstvo, kozmické technológie a takéto ďalej a tak ďalej. Takže mladí ľudia, pracujte na sebe, študujte, vzdelávajte sa, učte sa jazyky a môžete pracovať so špičkovými odborníkmi v zahraničí na špičkových zariadeniach a zarábať aj špičkové platy. Takže držím vám palce, pevne verím, že ešte ja sa dožijem nejakého náhradníka, pretože, ako som povedal, byť prvým je fajn, ale byť jediným je pomerne ťažké. Rád by som odozdal to žezlo niekomu mladšiemu, krajšiemu, skúsenejšiemu, aby ja som mohol zase začať žiť trošku ako normálny človek. Ďakujeme pánovi Belovi.